Ahojte priatelia, dnes by som sa chcel vybrať smerom na Záruby zo Smoleníc. Poďte aj vy, možno niečo zaujímavé uvidíme. Máme tu aj nejakých bežcov. Aj slniečko nám vyšlo, takže stúpa sa krajšie a lepšie po lese. Cez Vianoce bola taká menšia kalamitka tuto v Čertovom žlabe. Je tu veľa stromov popadaných na chodníku, treba ísť opatrne. Aj sme sa tešili, že bude slnečko, ale nejak sa stratilo. Dole je, v týchto výšinách sme nad Čertovým žlabom. Ideme do sedla Zárub. Sem tam aj niekoho stretneme. Jaj. Niektorí sa aj vrátili, nakoľko mali nevhodnú obuv. Mám so sebou aj mačky a také malé, ale zatiaľ som ich nepoužil. Použil som paličky. Dobre, ďakujem. Dobrá, to pásko. Hrebený Zárub sme v smere od Bukovej, tu vždy fúka, ale myslím, že pravidelne. A keď nefúka od Bukovej, tak fúka od Smoleníc. Rok 2026, moje prvé záruby. Minulý rok ich bolo 25. Áno, toto je ono, tak. A on ti robíš dúfať. Tak dnes to je úplne namrznuté. Je tu síce aj sypkého snehu, ale odporúčam použiť mačky na topánky. Je to bezpečnejšie. Havranica s našim havranom. Ešte na záver túry by sme sa mali zastaviť dole v Smolenicách v Havrane, dať si dobré pivko. Tak dnes sme už išli po všetkých možných farbách. Začínali sme po modrej, potom sme išli odbočku na zelenú, teraz ideme hrebenovku červenú, za chvíľu odbočíme zase na žltú a potom zo žltej pôjdeme ani neviem kam. Nechodím podľa značiek, len aby druhí, keď už idú podľa tohoto videa, aby vedeli, kadiaľ majú ísť.
sa musím zastaviť. Havranická jaskyňa. Snehu minimum pod zámkom Smolenickým, ale deti sa bobujú a sánkujú vo veľkom.